Nechceš odtiaľ to odísť. Keby sa ti to náhodou aj podarilo, musela by si mi zaplatiť ušlý zisk za prácu, ktorú si neurobila a zaviazala si sa v zmluve. To by si mi splácala celý život. Takže je pre teba len dobré, ak tu ostaneš. Priviažem cez agulek radiátoru, ty v chuju. Si strčím MP3-ku zo Shakiru do rici, že si bude v tej brudnej rici hrať v slučke. Kolonoskopia oproti tomu. Kúpeľná procedúra, ty chuju. Oblešte sa a namalujte. Skoro by som bol zabudol. Dušov. Kúše a škrabe, Braňo. Ale každá šlapka kúše a škrabe. Ale toto je Strebišová. Nechcem dostať nejakú besnotu. Odkedy u nás preočkovali všetky líšky, tak na Slovensku besnotu dostať nemôžeš. Na Slovensku nie, ale v Trebišove... Ale to ti, Dušo. Daj to sem. Aj to máš smluve. Žiadne mobily v práci. Si mi podpísala pod natlakom. Od akým, prosím ťa. Boja sa ťa. To je dobré. A ja sa ťa bojím. Môžem vôbec spať, nezabiješ ma v noci. Keď budeme mať čo jesť, to nie. Si robím srandu. No ty si tu jak dlho? Skoro 2 roky. A? Nedá sa odtiaľto dostať. Proste to nejde. Raz som zdrhla, bola som preč týždeň a prišla mi tá žaloba za ušlý zisk, ako hovoril. Polícia mi nevedela pomôcť. Tak som sa vrátila, aby Braňo stiahol žalobu.